Opět dobré ránko. Pán Corbelli, trochu jste nám odišli. Museli jsme vás oživovat. Mal jsem infarkt. No, infarkt. Odborně se tomu hovorí takot subokardiomyopatia. Alebo jinak povedané aj syndrom zlomeného srdca. Hm. Lucia. Pán Corbelli, já vám nebudem hovoriť, že viem, ako sa cítite, pretože to naozaj netuším, ale tiež som mala zlomené srdce a niekoľkokrát a prežila som si svoje traumy. Ale viem, že srdce sa dá dať do poriadku. Možno už nebude také ako predtým, ale bude fungovať ďalej a aj bojovať a nech to akokoľvek hnusne znie. Život ide ďalej. Vaša Lucia bola úžasná žena a prišla o život, aby vaša dcérka mohla žiť. A vaša dcérka bude žiť. Trochu sa u nás prelieči a bude v poriadku. Ona svoj boj o život vybojovala. Teraz musíte zabojovať vy. A my vám s tým pomôžeme. Bude sa volať Lucia. To je úžasné.